Veľká záhradná premena. Tu máme stenu, máme tu plot, betónový múrik, ktorej výsledkom bude... Pred záhradkou budeme koncipovať pre dve pohľadové osy. Reprezentatívny priestor. Keďže som sa dozvedela, že tú štiepku o rok, dva možno nebude ani vidno, tak to tá predstava je nádherná. Nová záhrada v nedeľu o 15.45 na Jojke.